je 5. diel z mega solných modeliek a teraz som tu s mojou kamoškou, s mojou sestrou a s mojím bratom. Čau. Čauky. Takže môžeme ísť na to. Tak ideme rovno do domu, ne? Alebo ideme do domu, ne? Áno, ideme. Objednali ste nám dom? Áno. No tak nám Ale mi povedz potom, aké číslo to bude. No hej, Prečo tu vidím Vlada? neviem. Dobre. Takže aké to je číslo? 8. Tu je 11, dobre. To sme objednali. No keď sme objednali. Taký. Takýto? No parádny docela. Vy dve spíte dole a my hore. No klasika. Hej. Pripravujeme vám taký krásny pokojíček. Ja spím hore, Sonia. Krásne. Lily. Lili. Ja spím hore, Lili. Nie hore. Hore spí. Lily hore spí. Ty spíš dole. Ja som hovoril, že Lili. Však hej, Lily spí dole. I my ideme hore. No tak. Mila. Stávaj, Lili. Ja stávam. Ešte nemáš pyžamo. Fúha, čo budeme robiť? Dáme si pyžamo na seba už? Daj si pyžamo už. Áno. Sakra. Hej, ale ty sa na videu sekáš. Ja som hotová. Ešte ne. Okej. Nie. Ja idem rovno aj spať, lebo si rozpustím vlasy a rovno idem aj spať, lebo som unavená. Strašne unavená. No, prezliekajte sa a rozpustite si vlasy aj. Ty máš rozpustené. Dobre, ja už mám rozpustené. Časne ešte nemám. Tak nemáš. Ja už mám rozpustené. Rozpustiť si vlasy musím. Ja mám rozpustené už. Ja idem rovno aj spať. Ja vyzerajú rozpustené špinavý bod. Také? Dobre, ja už mám tiež rozpustené. Lebo a už spím tam. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobré ráno. Berám si rovno oblečenie a idem sa prezliecť do kúpeľní. Rozprávaš dajak sekavo. Ja sa už prezlačiem. Ja neviem, čo si mám dať za účes. Tento. Máme chodiť normálne? Ani poď ma zabudiť. Nie, ty sa máš zabudiť sama, Sonia. No tak, neviem, asi takýto môže byť. Aké si dám vlasy? Rozmýšľam nad tým, že si dneska prefarbím vlasy. No a ja.
A na akú farbu si chcete prefarbiť? Ja chcem na čiernu. To si prefarbiť. Každý si mám dať ty. Ja si idem... Ty si na akú farbu ideš prefarbiť? Ja tiež. A mám napísať čiernu, akože na vlasách? Ja už mám. Také ne, to nejde. Môže mať hociaké. Ja mám také. Mne tu nevyskočili žiadne čierne vlasy. Ja mám tieto. Píšem black a... No. To sa mi... Neviem, jak to mám napísať ani. Ani ty, čo si tam napísala, že máš tam toto? Tieto vlasy mám normálne na postavičke. To je jedno, aké chceš. Mimochodom som Karolína. Ja si dám také. Čo Ja sa žiadne udialo? farby. Fúha, ale ja neviem, jak dlho sa mi to bude robiť, ako... A už zabudol, že čo som mal. Daj mi háku, mikinu. No tak asi dá. Ale mikiny musíme dneska mať, lebo vonku je zima. Dobre, ja si dám takúto. Jaké mikiny? Ja si dám Chceš to takúto. prehodiť? No tak, nie takúto. Tá nie je taká prehodená. Musíš mať prehodenú práve. Hoci ako si daj. jednu. Mikinu, tu máš mikiny. Tak. No. Neviem, aké si mám dať vlasy, aké účasy so čiernymi vlasami. Dobre. Ja si radšej nafarbím na hnedo, alebo... A nohavice ešte. Nie, lebo s hnedými sú tu nekúkaj na viacej lepšie vlasy. Si zoberám také. Nekúkaj. Ja si chcem také zobrať, ale žiadne sa mi nepáčia. Neviem. Ani myslím, že mám si zobrať také. Také, že rozpustené iba. Dobre, ja si berem také. Nie, také si berem. Také. Berem. Ale ja si berem tie, čo máš ty a sluchátka si na to daj. No, tieto sa mi aj veľmi nepáčia. Tak, ja sa idem ešte prezliec, takú mikinu cez seba prehodím. Takúto. Dobre, ja som hotový. Ďalší. Dia, menuj. Tak. Sunia. Tak. A také slúchadlá. Tu. No, Som si zobrala aj takú kabelku. Už ste oblečené? Ešte nie. Čakaj. Airpody. Ale mne tie Airpody nejdu vidno. Ale nestiaľaj na mňa. Ja sa línim. Sunia. Teda, Sonia nezabudla, teda, jak sa voláš ty? Ja sa línim. Lili nezabudla si, ty si zabudla jej meno, alebo čo? Čo si jej povedala Alex? Čau. Ale to je meno. Hej, už ideme. A jak pripomeň Sonia, jak sa voláš? Teda Lili. Liline.
sa voláš? To pripomenieš? Tak. Laura. Ja som Laura. Laura. Čauky, Laura. Nič nemáme na raňajky. Nie. A tašky! Tašky! Aha. Tak ja si... Ja si berem do tašky aj svoju kartu. Modrú. Ja si som bol... Mám modrú kartu. Ja mám modrú kartu. Ja mám rúžovú kartu. Čo? Dobre. Mám tašku. Máte tašku? Áno. Mám tam aj moju modrú kartu. A ja. Tak poďme. Ja si zoberiem aj telefón. Otvorte niekto. A kto? Ja som otvorila. No. No. Sme všetci vonku. Prečo tu je helikoptéra? Dajte si do kufra. Tak. Ja mám kufr. Poďte. Ja idem. Super. Dobre, do kufra. Som tu, poďte. Tak počkaj. Čo máte v kufri? Hej. Poď. Dozadu. Sedíme všetci? Áno. Konečne. Tento zábava. Čo robíš? Ja nejdem robiť. Šofujem. Máme docela černé okna. Máš pravdu. To je fólia. Presne. No, sme tu, poďte. Ja idem. Teda taška. Máte tašky všetci? Ja idem. Ja si ešte berem. Tak. Tak. Mám. Sme family. Mám. Hej, poďme. Musíme si dať ešte študenta. Už mám, ja si dám tu. Máme si všetci vedľa seba. Hani, kde máš ty? Janku, Tu. Ja mám tu. Ja si tam odložím. Asi tam všetko odloží. Čože ti nejde? čítam. Je odložiť tam niečo? Hej, ale posadko. To si sa ti musí dať. Samozrejme, akože. Lebo mu nič nemôžeš mať v ruke, vieš o tom? Nič nemôžeš mať v ruke, aby si ju otvorila. Alebo poďme radšej sem si dať skrinku, tuto je lepšie. Dobre. Dobre. Ja si dávam mu. Mne nejde dať. Lebo musíme mať iba. No, sme mali dať koše, lebo my sme. Už mám. Musíte ešte raz kliknúť na to studenta potom. Student. Hani, máš už toto knihu? Tak. Ja ešte nemám. Nemôžem čítať. Máme matiku. Tu je matika. Je matika. No, poďte do matiky už. Som tu. Ja ešte nemám. Mám učebnicu. No. Ani nás dala vedľa seba. Alex teba dala tam dozadu. Tu dala Hanku. Teda, tu dala Milu. Tu. Za Milou ty máš byť. Pri Lily. Tam, no. A Mila je vedľa mňa. Už.
Máš to? Ale nie. Trum, trum. Na konci školy máme tu ešte prísť a dostaneme vysvečko. Už nemáme nič počítať. Anglinu dneska nemáme. Poďte. Dneska nemáme anglínu. No. Čo máme Ani, teraz? prečo si dala zase tú skrinku? Máme mať tu. Ani ty máš dve skrinky. Nie. To je jedno, ako to tu neexistuje, hej. Teda, Lili, ty si ešte daj nám skrinku. Nie, ja nemôžem. Tam neexistuje. No tak ja odložím toto a teraz máme čo vlastne? Teraz máme, máš tu plavky? Plavky. Mali sme mať v skrinke. Dneska máme plávací krúžok. Ja mám. Ja beriem plavky a idem sa prezliecť. A ja sa idem prezrieť. Ja už mám skúšku. Musím prezrieť. Čože? Ja som Karolina. Daj mi veľké plavky. Ty si sa zabudala plavky doma? Jo, sakra. Máš. Díky za plavky. Ani začal. Ja neviem, čo si mám zobrať už. No také. Ja tiež mám čierne. Aj Sonke, aj Lili som dala čierne. Budete mať. Aj mňa. Máš pravdu. Zase až tam pri bazéne dám dole topánky. Ale môžeš tam. Počkaj, ja som si dala... Počkaj chvíľku na mňa ešte. Počkajte ešte chvíľu na mňa, hej. Nie inú nohavice. Dobre, som hotová. Ja ešte potrebujem nejaké nohavice. Kam ja idem? Ja sa vyzujem. Máme takéto. Hej, to je jedno. No, tak poď ešte sem na lavičku, si máme sadnúť na lavičku ešte. Poď. No, idem. Kým to nezačne. Poďte sem už. Hani, teda, Mila. Mila! Ja som už tady. Ty si Mila alebo Kajka?
Kamila? Dobre. Lili, No, kde si? zase tady. Tu máme sedieť, no tak si sadnite. Jedna aj druhá, aj tretia. Ja už sedím. Čo robíš? To nejde. Díky. Ticho. Ešte tu není trenér. No, teti, už som tu. Mám trošku zbežkanie a môžeme ísť. Každý sa postavte na svoje. Kto je ochotný ísť z úplne najvyššej výšky? Ja. Takže ja pôjdem. Ja idem. Nie ty. Ty ideš dole. Hej. Všetci. Laura. Tak ideme. 1, 2, 3, teraz. Dostane cenu. Ja som tu. Hihi. Prvá. Ja som druhý. Tretia. Štvrtá. Posledná. Nie, nejdeme. Až teraz. Som tu. Jsem tu. Som tu. Já jsem tu všetká. A Ja som prvá. Ja posledný. Ja som tu bola prvá. Normálne. Toto máš hoci čo používať, to je jedno. A teraz máme iba tak ľahko plávať po bazéne. Si môžeme zaplávať. A ja. A my máme zaplávať, nie toto robiť. Môžeme dovolené plávať. My nemôžeme robiť toto. Nemôžeme skákať, chápeš? Potom dostaneš poznámku. A nemôžeme skákať ani v vode? Nie, ani vo vode. Som ti hovorila. Súňa, prečo si skočila na tom bielou? Čas nie. No, Lili. Čo? Čo si skočila na tom bielom? No, Si nemohla. trn. Tak, No, tak už ideme sa prezliecť. Nie, až potom. Teraz sa ideme prezliecť. Vysviečko je až o 2 hodiny. Ešte máme 2 hodiny. Ešte máme hudobnú a neviem čo ešte. Hej, a ešte vytvárku máme. Aj vytvárka je tu. Hore je hudobná aj vytvárka. Karolina, No. daj mi nějaký trošku. Si tam. No. Si dám naspäť AirPody. Tak. AirPody. Teraz sa idem prezliekať. Nie, ešte nemáme hudobnú. Ešte máme prestávku. Já si taky jdem pojedu. Já si asi zobrem ty psy. Taky. Ja som hotová už asi. Ja som hotová. Tak si zobrem. Ja už som tiež hotová. Ja si zoberiem čipsy. Aké to?
Som hotová. Ja idem tiež už. Mňa z gitary. Aha. Neviem. A ja som sa mala naučiť nejakú podobnú. Jak sa volá tá tvoja pesnička? Malú strojfe. A moja sa volá Lust Life. Lili teba skúša z totého. Nie z totého. Neskúšali z čoho? Hotel? Z tamtého jak Lili. Ale nie všetci naraz. Najprv jeden, potom druhý. To odložte ešte. Odlož. Aj ty, Lili, odlož. A sadnite si. Si tam na kreslo choď. Choď tam na kreslo, nesem. No, môžeš začať. Zaspieva niečo. Hej, prestaň. No tak ty si už zahrala, teraz idem ja. Ty si choď sadnúť, teraz idem ja. Som hotová. Laura teraz ide. Potom ide Lili. Áno. Dobre, stačí. Ide Lili. Lili, ideš. A teraz začíname hrať všetci. Nestačí sedieť, ja nemusím stať. Dobre, stačí. Nástroje si máme odložiť do skrinky. A skúšať na nich doma. Dobre, stačí. Ideme na výtvarku. Poď. Tak ja si ho odložím do skrinky. Tu je. Ja si položil spinky svoje. Ja idem kresliť. Mesiac. Máme nakresliť, čo chceme. Tiež hore. Hore, tu. A my musíme čakať. Nie. Poď chodíme do školy. Čože? Už budeme šiestačky. Nie. Na našej škole to takto nefunguje.
No, hotovo. Tak, Je to vidno na mém plátně, čo kreslím. môže ísť. Nie. Čakaj. Tak, keď Ja kreslím mesiac so srdiečkom. Aha. Hej, on prepadol, vieš o tom. Díky, taky. Čaute. On prepadol stejnak. On prepadol od prvého, lebo všetkých šikanoval. On je teraz furt prvák. A už odišiel. Ahoj. Hej, a už z tejto školy odišiel aj. No mám hotovo. Ja Mám hotovo. Počkať! Nie, ja ešte nemám hotovo. Choď prejsť z môjho miesta ešte. Ja teraz robím niečo iné. Takže tamto mi nevyhovovalo, tak som to zmazala. Teraz robím niečo iné. Robím taký klobúk, sa snažím robiť. Ale neviem, čo robím sama. Čože? tu je na obrázku. Kokos? No, tu na obrázku. Je kokos. Mliečný? No, hej, toto, pozri. Aha, ten je druhý. Hej, ten jeden. Mám hotovo. Je to na dodatku. Teraz chodte vy dve. Mami, môžeme ísť sem. Poď sem. Poď sem. Ideme do bufetu si po čipsy a tu sa vrátime. Si zoberiem čipsy a drink. Čipsy som zjedla a teraz drink. No, to je dobré. Teraz ešte zoberiem jeden, ale budem ho pomaly piť. Ale Čo robíš? Trapné. Podrž mi drink, hej. Díky. Ale nepí ho. Alebo kľudne aj. Kľudne aj pí trochu. Sa napí kľudne. ja som vykocený. Ja tiež. Tak ja som tu. Mám ako takú jabko. A ja ako napísala Lambo. Lambo? To vôbec nevyzeralo ako Lambo. Nie. Prestaňte. Prestaň. Dobre, ideme na výsvečku už. No. Ja budem hrať učiteľku teraz, hej. Prestaň. Prestaňte, lebo prepadnete hneď. Takže, krásne, ideš do 6. Ty tiež. Ešte raz a nejdeš do 6. Ty nejdeš do 6. Ešte raz a nepôjdeš do 6. Dobre, ideš zatiaľ. A ty ideš tiež do 6.
Pane Bože. Dobre. Poďme. Kto tu je? Neviem. Kto si? A decko. Decko. Aha. Berám si tašku, všetky Mám veci. si Mám tašku. Veci. Prestaň. Prečo? Lebo som to povedala. Ale vec. No, poďme domov. Ale idem. Dajme si to do kufra a... Zajtra máme skúšanie aj... Ja super. Aj zo spevu, aj zo 100. čo dneska. Tak k tomu máme spev. Chápete, ne? Aj my sa máme naučiť. My sa máme naučiť všetci na tie nástroje, ktoré dostali. Dneska my máme 11. Ja mám gitaru. Myslím, že mi to išlo. Ja ešte idem zaparkovať auto a ja zoberiem všetkých tašky, len zaparkujem auto. No dobre. Vo vašej izbe sa budete učiť a dajte si to tišie. Tak, ja idem hore za tebou. Máte všetci svoje tašky? Áno, už sa učím. Postavila si nám tu klavír? Dobre. Ja ešte musím nám dať tu taký stojan na gitaru, chápeš? No neviem, aký to je. Hej, ale môžem aj ja. Môžeme všetci. Hej. A neviem, kde je to. Prestaň. Ona si tu zase vypadala. Dobre, na tom ideš. Potrebujem taký stojan na klavír. Kde ho nájdem? Dáš mi taký stojan na klavír? Tu je stojan na klavír. A nie na klavír, na gitaru. A my sme dostali dvojice. Vy dve máte, Laura a Lily a my dve máme. Karolina a Mila. A nám sa naučiť aj spoločnú pesničku. Ako zoberieme pesničku? Ja neviem. Jak sa blíži, dobre. Jak sa blíži? No si predstav. Dobre. Nie vy, my. Aha. A my, ja neviem. Vy hoci ako to je. Asi mačička sa to z okna smeje.
Dobre, to stačí. Tak, stačí. No, poďme sa prezrieť do pyžama, lebo som strašne unavená. A Airpody si dám tiež dole. A rozpustiť vlasy ešte. Aha. Tak ja som ťa umýť vlastne hlavne. Mám to len. Dám si dole Airpody. A idem si odmaľovať, umyť vlasy a rozpustiť ich. Lebo my sme si predsa všetky nafarbili vlasy. Vy dve ste mali normálne, ty si mala normálne hnedé, ty si mala normálne rúžové a ja som mala normálne blondiaté aj. Mila. Ja som mal také. Hej. Ale musí ich umyť. Nemáme až Dobre, ja si idem rozpustiť nás. Dobre, ja som hotová. Ty uspíš, hej? A ja. Poďme všade pozasínať. Áno, všade. Musíme všade pozasínať na to, aby sme mohli spať. No pomôžte po celom dome pozasínať. Už je tu obíjačka. Vy to máte na starosti dole a my hore. O, tak. A kúpeľňa ešte. Hej, čo ste tu už zasvietili? Sonia, teda Lili nezasína. Teda nezasvieti. Či jak? Ja idem spať zase. Dobre, noc. Dobrú noc. Dobré ráno. Mne sa či hlava dneska. No to vydržím. Dám si lieky a... Tak tu je tma, Lili. Nám V našom pokoji. Koho boli hlava? Ja nie. Všetkých. Dobré. Vysvečko som si už odložila, som si tak kde vystavila, alebo to čo. No na lieky. Všade zasvietíme. Kde ste? Dávam vám lieky. Tu všade svietíme. Kde ste? Poďte sem. Lili nič nerobí, ja tu všade svietim. Lili, kde si? Musí na... Ber si lieky. Ja si ich berem rovno aj do školy, lebo... Chápeš. Ej, nejde ísť preč z vašej izby. Fú, už. Lili. Nie, už nemáme skúšať dneska, nemôžeme skúšať už. Máme zakázané skúšať ráno. To máme pokuty. Tak ja si idem urobiť účes. Dneska si nebudem farbiť vlasy.
Dneska si nemôžeme farbiť vlasy, lebo Lili, stávaj zo zeme. prestaňte. Dneska je vonku teplo, takže dneska si nemusíme dávať mikiny. Si dám crop top a také vlasy. Teda tak, účas. Prestaňte. A ešte raz sa niekto zasmeje. V mojom dome. Ráno neskúšame. A aký spev? Spev sme včera už cvičili. Prestaňte. Dobre, mám hotovo. Natočené vlasy. Som hotová. Dneska si dáme Airpody alebo také slúchatka? Ja si dneska dala slúchatka, nie Airpody. Dneska si dávame slúchatka, nie Airpody. Ale tie Airpody strašne tlačia. Mne tiež, takže si dávam dneska slúchatka. A vy si dajte slúchatka. Nie, modrý nie. Je to černá sírová sluchátka. No, ja som hotová, vy? Ja som prežila. Máte tašku so sebou? Ja sa ešte prezliekam. Daj si do ruky tašku. Dajte si do ruky tašku. Poviem všetky veci, čo si musíme zobrať do školy. Lieky, taška, karta a vec, na ktorú hrajeme. Okrem Mily, lebo Mila hraje na klavír. Máte to všetci? Jo. Dobre, môžeme ísť už. Abo chcete ešte raňajky? Abo ráno nič nejeme, ne? Raňajky ešte budú. Tak počkajte, ja tu dám ešte ďalšie 2 stoličky. A vy čakajte, ešte vyskočte. Ešte choďte brať zo stoličiek. Hovorím vám.
Poďte ešte preč. Áno, raňajky ešte budú. Takže ja sedím tu a ty sedíš oproti mne. Teda, Mila. Ja idem prichystať raňajky. Neber ma. Idem dajte raňajky, čo chcete na raňajky. Nudle nám dám. Chcete nudle? Dobre, takže 4-krát nudle. To sú 2-krát, ja mám s Hankou. A ja to sú 2-krát, zoberte si každý jedno. Nem, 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 nem. Nem, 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 nem. Odo mňa to ťahne. Máme všetko dobré, poďme. Berte si veci a poďme. Poďme. Otvorte tie dvere. Idem. Taška. Idem šoferovať ako vždy. Výstup, Sonia. Alex. Teda Lily a Laura. Výstup, Laura. Ešte výstup. Dobre, teraz sa dajte. Čo robíte? Čo robíte zase? Prestaňte. Ešte raz niekto povie jedno slovo a uvidí. Myslím zvlášť dvoch, Laura a Lily. Berte si tašky a poďte. Môžete rozprávať, ale chápete. Tak. Máš všetko. Dám si do skrinky veci. Beriem si učebnicu. Ja tiež. Zatvorím si skrinku. Hej, však máme 1:00. Hej, ty sedíš tam. Sedíš tam. Teraz ide prvá Laura. Nie ty. Laura, choď. A Lily je kde? Ešte nie ty. Ešte čakaj, Lily. A berte si učebnicu do ruky. Lily, kde si? Zapíš. Pozriem sa na Soniu. Stačí si otvoriť skrinku. Počkaj, ja idem sa za ňou kúknúť, čo robí. Prečo si tu všetci zabudnete Poďte všetci dole. Všetci si... Všetci dole. Ja mám zatvorené. Zatvoril si dal Soniu, si predstav. To je prečo toto? Otvor skrín. No. Lily, poď von. Poď, neber ma. A všetci si zatvorte skrín. Lily. Ešte raz otvoril balóna. Kto je ten malý? Neviem. A prečo je s nami family ako? Ja nie som family, ale... Prečo máme... Prečo si milión ľudí pridala do family? Teda Lily.
A nás si vykopla. Sa nedá. Haškus. No dobre. No dobre, poďme hore už. A ty si zavri skrinu. Juj. Ja už seď. Poď. Jula. Tak. No to je hrozné, že čo on robí. Uj. No. Uj. Prestaňte. Uj. Vstávaj. Ideme prvý. Potom ťa Uj. Poďte. Vy zbejdete spolu. Aj spievajte, mám vás spievať. Lebo som zabudol, že to Než matematička. tyčka na smeje. Silnejšie. Mačička sa z okna smeje. Nesmej sa, mačička, bo ti zmokne bundička. Nesmej sa, mačička, bo ti zmokne bundička. Dobre. Dobre, môžete ísť. Teraz idem dve. No. Chod na klavír. Nejem tu. Prišla, ja už prišla, sabujem. Prišla. Domov, jej. Domov, jej. Veľkonoce. Dobre, stačí. Stačí. OK. No. Teraz ja vám rozdám pesničky, ktoré sa budete učiť. Vy sa budete učiť. Vy dvaja, Laura a Lily. Vy sa budete učiť. Mačička sa z okna smeje. A Karolína a Mila. Vy sa budete učiť od Alana Murila. Od Alan Murin. Od neho sa budete učiť domov. OK, sempre. No, tak ideme. Áno, ideme. Hej, gymnastika je teraz. Aj gymnastika. A na gymnastiku nemáme oblečenie. Nie, V gymnastike nie, v gymnastike cvičíme v tom, v čom sme prišli. Áno.
musíš držať balans tam hore. Balance. To, co tím. Potrebujem backflip. Ja robím backflip. Na tyči musíme robiť backflip. Máme robiť na tyči backflip. Nie. Backflip. K tomu hovoríš salto. A robím hviezdu. Backflip. Ale na tyči. Dobre, stačí. Je koniec hodiny. Já jsem v tichu. Nie, Backflip. nie, stačí. Nemáme nič robiť už. No a ty prestaň robiť backflip. Ja. No to je padne. Step in out. Tu backflip. Ja chemia. Tak. Vo dvojici máme pracovať v chemii. Tak. Dáme toto fialovou a na Potrebujeme vymiešať fialovú, takže. Rám, Šelovou. červená. fialovou a červenou. Ako fialovú a červenú? Modrú a červenú. Aby si zmiešal, aby si dostal fialovú. A tu nie je modrá a červená. Nie. Tak modrú a červenú. Modrou a červenou. A máme z toho fialovú. Tak, Ja už mám. Je, a ty mám. My už máme. všetci už. No. Už ideme domov, poďte. Už mám aj veci. Ja si dám ešte lieky predtým. Zbehnem si hore pre vodu. Ešte ideme na obedy. Ešte máme obedy. Majú tu na obedách vodu? Nemám. Vlastne ja mám v kapse, tak ja si zoberiem. Tak, no. Takže lieky. Lieky si zoberiem. A vodu. Ňam. Nemám vody. Ideme už domov? Nie, až potom. Hej, teda už ideme, hej. Lieky som zobrala. Dobre. Čo robí policajt v našej škole? Berte si batohy a poďte. Dobre, batoh mám. My sme boli tu už 9-tačky. My ideme už na strednú školu. Hej, na strednú. Hej, ale stredná vyzerá takisto, takže to... A... Já jsem na... No, tak môžeme. Ideme. Fú. Otvorte mi niekto garáž. Vystupte a otvorte mi niekto garáž. A vystúpte všetci, som povedala. Vystúpte. Zobrali ste si všetci tašky? Áno, dobré. Tak ja idem. Najprv sa prezlečieme, potom až môžeme ísť na klavír.
Nejdeme na klavíre ešte, milá. Náš večer máme cvičiť. Musíme najprv všetko dôležité urobiť až... Musím sa prezrieť. Teraz sa idem prezjesť. Do pyžama, že? Si idem ešte rozpustiť vlasy. Ja. Čo? Tehotné? Čože? Tehotné? Tehotné na strednej? Počula som správne? Tehotné na strednej? Tehotné po strednej? Čo hovoríš o to jedno? A máme aj zo spevu skúšané. A my sa máme učiť domov. Cestu domov. Dobre, už stačí skúšania. Stačí. Aj mňa. Stačí skúšanie. Že mi to necvičí. Ja si idem ľahnúť, lebo... Počkať, a lieky pred spaním? Jaký pred spaním. Ňam, ňam, ňam. Daj si ešte lieky. Tu máš vodu. Daj si vodu. Dobre. Hej. Počujeme. Prestaňte. Sonia to... Ale to čo si urobila?
prečo ten budík nezvonil? Vstávajte. A dneska je vonku zima alebo teplo? No, kedy skončí to video? Toto je posledný deň v škole a potom máme prázdniny a asi potom bude aj končiť video. Som hotová, idem si urobiť. Vlastne dneska máme prázdniny. Nemáte spát, keď máme prázdniny. Takže ahojte ľudia a toto bude koniec videa. A my sa s vami lúčime a vidíme sa v ďalšom videu. Čau. Čau. Ciao.